Bukovský most, alebo tzv. Belly Bridge, prešiel na prelome októbra a novembra kompletnou rekonštrukciou. Tu si vyžiadalo vyhlásenie mimoriadnej situácie na Horelickom moste. Po jeho úplnom uzatvorení bude totiž Bukovský most slúžiť ako jedna z obchádzkových trás v meste. A práve preto bola kompletná rekonštrukcia nevyhnutná. I hneď po vyhlásení mimoriadnej situácii, ktorá nastala v meste Čadca, som dal príkaz mestskému podniku služieb, aby tzv. Bukovský most, Belly Bridge, bol celkovo rekonštruovaný. Prvýkrát bola vymenená aj spodná aj vrchná výdreva a samozrejme je použitý aj nový spojovací materiál. Je to veľmi dôležitý most, lebo bude slúžiť ako jedna z obchádzkových trás pri uzatvorení Horelického mosta. Samozrejme, tieto prostriedky z hľadiska mimoriadnej situácie si budeme uplatňovať od vlády Slovenskej republiky. Celkové náklady na rekonštrukciu Bukovského mosta boli približne 12 500 eur.